Helenka, prosím ťa, keď mám nejakú otázku alebo si nie som niečím istý, kde je najlepšie sa spýtať? Je dobre napísať komentár? Nepíšte mi komentáre alebo napíšte mi komentáre pod video, ale radšej budem, keď mi napíšete na Messenger, WhatsApp, do správy a na telefónne číslo 0903 550 720. Rada vám odpoviem na každú jednu otázku, ale začnime, že mi pošlete model šatočiek a ja vám potom napíšem. To budem rada, keď už budete mať miery, obvod hrude, obvod pasa, obvod bokov. Ja vás takto pekne milo vyspovedám, porozprávam sa s vami, pozvem vás do predajne a keď budete z diaľky, že nemáte čas tu ísť, tak vám veľmi rada ten model pošlem aj na dobierku k vám domov. Nech ste šťastné a nech ste v krásnych výrobkoch Heo. Zaručujem za kvalitu výroby aj materiál. My vyrábame len kabatiky, plášte a tie vám budeme predvádzať v septembri. Samozrejme na internet alebo na sociálne siete vám budem dávať už príspevky, aké modely sú vo výrobe, tak sa máte na čo tešiť. Veľmi sa teším na spoluprácu s vami a na vaše objednávočky a na vašu komunikáciu so mnou. Ďakujem veľmi pekne.